detské divadlo dobré pre dospelého, tak by malo byť dobré aj pre dieťa a naopak. My sme detská porota, no rôzne divadlá, ktoré sem prišli z celého Slovenska. Hodnotíme. Fungujeme ako dve nezávislé poroty, čiže my nezasahujeme detské poroty do ich práce a ani ona do našej a oni taktiež udelujú svoju cenu. Ale sú to vždy veľmi zaujímavé postrehy, ktoré nám mnohokrát pomôžu v tom, aby sme mohli veľmi dobre a trefne otvoriť to hodnotenie. A dokonca veľakrát sa stretávajú tie názory. A veľmi presne. Tak dobré divadlo je to, kde sú dobrí herci, ktoré má nejaký príbeh. Aby to bolo zrozumiteľné. A no, ktoré je dosť domyslené a tak. V ktorom herci vedia spolupracovať. Že sa vedia dohodnúť a vedia spolu komunikovať ako aj v normálnom živote. Čo sa týka ich hodnotenia, je, dá sa povedať, úprimné, priame, bez servítky. Deti to povedia napriamo a my to musíme trošku obaliť. Hej, kostýmy sú dôležité. Lebo to veľa spravia aj na prvom dojme, keď príde ten herec na scénu. Dneska sú už veľmi múdre deti. Dobre. Hrala som Lucifera v diele Čerky kradnú darčeky v režii Otily Semanovej. Tak hráme aj diela, ktoré sú určené pre dospelých, ale hrať pre deti je podľa mňa takou väčšou radosťou, keďže deti sú viac také srdečnejšie, by som povedala. Môžem tam dať jazyk? Kde? Kopne ma to? Ježiš, táto čo vymýšľa? My sme ochotnícky súbor Materinky zo Šale. Tento muzikál Pinokio je vlastne rodinný muzikál, čiže od najmenších detičiek, od škôlkárov až po 99 rokov. Kľudne. Každý si tam vlastne nájde niečo z toho rožku. Určite to vnímame skôr na tom kolektíve, že naozaj sme taká ako keby rodina a vo všetkom sa podporujeme a nie je to také, že teraz dojdeme a máme tie kritériá, že odtedy dotedy, ale je tam aj nejaká tá zábava a naozaj sa vieme podporiť a chodíme sa sem skôr uvoľniť. Tak. Ako tu byť napätý a tak. Takže v tom je dobre to ochotnícke divadlo, by som povedala. No poďte byť vyše, nerozpadlo to v ten nos mi nikdy nejde vysúbať, keď tam dám, každým tam ide. Tohto tam musím prrážať normálne.